Želám vám všetko dobré do nového roku, veľa šťastia, zdravia a pokiaľ hľadáte aj lepší job, tak určite toto video je určené práve pre vás, pretože aj ja pred pár rokmi som hľadal zmenu. Už som mal plné zuby toho sprostredkovania investičných fondov a riadených portfólií a dlhopisov, ktoré sú prepojené na developerské projekty a chcel som jednoducho zmenu. Takže pokiaľ hľadáte aj vy nejakú zmenu na jednej strane a na druhej strane nechcete sa vzdať vašich skúseností z oblasti investícií a financií, tak si pozrite našu webovú stránku wiceurope.com. Pozrite si, čomu sa venujeme a pokiaľ vás to osloví, zavolajte mi, dohodnite si pracovný pohovor a od budúceho roku môžete začať vo veľmi zaujímavej branži, cestovať po svete spolu s investormi, objavovať nové možnosti. Budeme cestovať nielen v Európe, ale aj do Afriky, do Ázie a podobne, takže obrovské možnosti. Nie sme síce multilevel, ale nemáme strop v oblasti provízií, takže pokiaľ vás to zaujíma, zavolajte mi a po novom roku sa môžeme stretnúť a pobaviť sa o kariére v našej spoločnosti. Zatiaľ všetko dobré, veľa zdaru do nového roku. Ahojte.